Je Ninja Speed iluminát? Poďme to spoločne zistiť. Ninja Speed je vlastným menom Patrik Mrena. Keď sčítame písmená, mena aj priezviska, tak dostaneme číslo 10. Aj Ninja Speed má 10 písmen, náhoda, nemyslím si. 10 deleno 10 je jedno oko iluminátskeho trojuholníka, ale počkať, má tam aj PD ako prievidza, čiže spolu to je 12. Viete, čo tým chcem povedať? Že málo kto hovorí Ninja Speedovi PD celým menom, väčšinou mu hovoria iba Ninja alebo iba Ninja Speed, čiže 12 minus 10 rovná sa 2, deleno 2 rovná sa 1, ale počkať, prečo je tam ďalšia dvojka? Aha, lebo Ninja Speed PD má 2 oči. Ninja Speed nie je Kyklop. Aké slovo je v slove Kyklop? Áno, presne tak. Klop, kto tam je, ja nie, ale poďme ďalej. Často spomína vo svojich videách Agraelusa. Agraelus je český youtuber s vulgárnym komentárom, aj Ninja Speed PD má vulgárny komentár. Obidvaja natáčali tie isté časti Perského princa. Agraelus má 8 písmen, 12 minus 8 je 4. Čo môže byť ešte 4? Áno, presne tak, časti Far Cryov, pokiaľ nepočítame Primal. Aj Ninja Speed PD natáčal Far Cry. Viete, čo tým chcem povedať? Áno, presne tak, Ninja Speed PD má na hovno mierenie, keď chce dať tábor vo Far Cry na stealth. Stealth nie je silná stránka Ninja Speeda PD. Čo môže byť ešte silná? Áno, presne tak, wrestlerka. Wrestling je fiktívny šport. A čo je ešte fiktívne? Áno, presne tak, príbeh môže byť rozprávka. Ninja Speed PD nie je iluminát. Ninja Speed PD je rozprávková postavička s vulgárnym komentárom.